Čaute, sme tu pri hardcore, lenže ako vidíte pri novom serveri, lebo na tom starom tam dali whitelist a na tom som bohužiaľ není, takže ideme. Nejako sa tu pokúkame a pôjdeme. Dobre, to ma nezaujíma. Zvery. Poďme. Bum. A máme hneď aj obživu. A môže aj brnenie. Keď sa podarí zašťastí. Všetko to tu pozabijeme. Takže prvý dojem z tohto serveru sa mi celkom páči. Tento server. Nakoľko je to tu celkom dobre spravené. Obzvlášť to zvery. Tak. Prepáčte za trochu lagy. A takto. Som veľmi sklamaný z toho serveru, lebo už som bol trochu aj na ňo taký šťastný a tak a už som aj mal plány s ním, ale Ježiš, umri, no. Ale vždycky sa nám všetko nepodarí tak, ako chceme. Ako napríklad aj teraz. Tak sme museli ísť na iný server. Takže ideme. Nakoľko sme sem išli asi zbytočne. Ježiš. Wow, momentálny čas. Dobre celkom. Ježiš, ja som zabudol. Takže takto. Kde to som? Ja aj toto je admin shop. Sem som nechcel ísť. Ten už po mne opakuje. To používam ja. To čaute. Asi to kúkame radšej takto. Keď tu nejaké vôbec aj sú. A čo je tuto? Čo to je? Tom som trochu, iba tak, trochu nepochopil. Kam pôjdem? VIP, Warpy, XP Farma, Arena a neviem čo všetko. Prepáčte, že ma možno budete trochu menej počuť, ale niečo na mňa leze, takže asi tak. Warpy. Ako nečaká. Ježiš, choď preč. Choď preč. Chcete pekná vec, o tom viete, že? Jejo, ďakujem. Ukáž, príjmeme ju. Alebo jeho. Čo to bolo? To je síce asi chlap, ale však no nevadí. Takže napíšeme mu, že čau. Diaváci, nauč sa písať, prosím ťa. Spravíš nám všetkým veľkú radosť. Takže takto, ideme do Warpy. Čo to je? No trošku fail. Trošku. Ježiš, ja som myslel, že sú tu portály, alebo čo? Je, kráva. Aha. Umri. Takto. Takže išiel som trochu zle.
nie tu, ve Varpoch. To si môžete ísť tam akurát tak vy. Ježiš, kde to som? Už som vonku. Tak, už som vonku, to je super. Do prdele, ježiš. Hneď som len prišiel a už sú tu zombie. Prepáčte, že mám trošku horšiu kvalitu, ale aj. Ale musel som si dať trochu menšie predpoklady, lebo teda nastavenia. No, super. No, takže takto. Dá odber, lebo inak dostane na hubu. What the fuck? Čo to tu je? No, už by som mal trochu menej písať a hrať. Ježíš, TP accept. Hej, ty more. Pokon strieľaš. Nestrieľaj po mne, vajca. Ale kde to sme? Ach jaj. Takto, áno, dobrý ste. Ježiš, prečo na mňa? Že zo spawnu a máš. Dobre celkom. Áno, postel. Tak, a ideme. Ideme výjsť zo spawnu. Down. Aha. Dobre, sme vonku zo spawnu. Super, už sme vonku. Či nie? Ne, tam nejdeme. Takto. Takto. Ježišu, aké drevo by sa zišlo. Ja chcem mať dom z dreva. A nie z hliny. Čo som ja? Ježiš, ty, nechaj mi ho. Teda ho. Ježiš, ty si čurino. Prepáčte, neviem, či to považujete za nadávku, ale asi nie. Ale nevadí, aj tak prepáčte. Kde máš cestu? Čo sa zbláznil? Je zombie. Ne, to je Debo. To je kukuričný. Yes. Mám krompáč aj lopatu. Super. Yes. Takže ideme si to trochu takto a takto. Alebo že by sme mali dom z piesku. Tak viete, ako to spravíme? Toto bude hľadanie priestoru na domček a potom v druhom parte budeme už si hľadať miesta na domček. A tak. Sice myslím si, že tu by to už aj tak celkom išlo. Je aký pekný skin. Takže dám si sem, že home.
Dá set home. Set home. Tak, a môžeme ísť. Počkať. Čo mi chceš hodiť? Čo mi chceš hodiť? Čo? Ja už idem. Už hodíš vždy poslednej kovboj. Ježiš. Zatiaľ sa tu iba tak... neobmedzené množstvo lávy. Teda obmedzené. To je P.A. Sept. Zas. Čo je? Na čo? Čo? Čo mám chytať? Čo? Ježíš. Jejo. Koble. Berte sa už moje. No, tak. Ukáž čo. Ježíš, monster spawner. Jejo. Ďakujem. Takže, ideme si toto Dobre celkom. Ešte poď pokračuj, keď sa ti tak chce mi hádzať veci. Dobre celkom. Saša. Čo sa zbláznila? Prečo mi sa dávate samé sliepky? Oni sa zbláznili. Co blble. Sice to je najškarečšie. More... Ty troll. Ty čo máš za problém, pučuje? Idem na teba, umreš. Do rána. Takto. A dobre celkom. Tak sa mi to aj páči. A najprv si mineme tento. Tak. Takto, tak. Stačí nám asi najprv iba taká kadibúdka a potom to budeme zväčšovať. Myslíte si to tiež? Takto. Ty chuju. Čo je? Tak. Ale takto. Takáto kadibúdka v tvare kocky je veľmi originálna, keďže Minecraft je o kockách a nikto v tejto dobe nestáva už v kockách, iba ja. Na začiatku iba. Toto tak neznášam. Tak. Hehehe. A môžeme ísť. Potom to nejako dokombinujeme ešte s drevom. Čo mi to furt vracá naspäť? Čo je? Rád, daj sa tam. Chudák, on sa topí v láve. Nepomôžem ti. Och joj, čo to je? Takto. Tak nič. Ježiš, čo to má byť toto? No, poď. Dobre, už to ide. Už pokračujeme v stavaní našej extra veľkej kadibúdky z cobblestoneu. A potom si sem ešte spravíme druhé poschodie. A tak. Zas. Bože. My god, čo to je? Prečo to nejde? To je také... Jaké také, čo je? Tak, už to ide. To je super. Pác. Ja som mafia. Dobre celkom. Takto.
Všetok kobl minieme. Takto. Až teraz mi doplo, že prečo si nerobím už okná. To je trochu čudné. Ježiš. Takto. A toto je veľmi vysoká kadibútka. V tvare kocky. Áno, hejtujte ma za toto koľko chcete, ale ja si to potom ešte budem dorábať. Takže nepotrebujem hejtovanie. No tak za toto by som trochu hejtovanie. Toto ma trochu sere. Trochu. Zatiaľ si to spravíme takto. Kocky nejdu ukladať. Tak. A už to ide. No poď. Mi to dá. To čo má byť toto? Ježíš. Bože môj, takto sa načakám. Ne, mrku chcem. Dobre. Čo je? Ďakujem. Čo to je? Tak. Teraz si spravíme okienka. Takto. Ako si to spravím? Už viem. Takto tu budú sklá. Čo je? Čo? Neotravuj. Ale nevadí. Takto. Ježiš, tu som to trochu zafejloval tiež. Tak. A už sa teším na moju prvú výpravu za zombíkmi a tak. The fuck. To the hell. Čo to má byť? No, konečne. Ani nevymýšľaj. Lebo skončíš na psychiatrii a budeš mať potom. Aby to bolo symetrické, tak to nejako. A s týmto by som mal potom čo spraviť. Takto. Sú takí milí, že oni mi normálne dajú veci. To až sa mi veriť nechce. Že takíto milí ľudia ešte žijú. Dobre, som tam videl, že... Takto. Nedávajte. Takto sa mi to páči. Tak toto je fasa. Takto. Čože? No. Spím. A už nie. Takže.
či je to symetrické, sa pozrieme a zatiaľ porozmýšľame, že ako to bude. Takže tu budú sklá. No. Fakt neviem. A plus tu som to trošku zafejloval. Ale iba trošku. Ach jaj. Ja som úplný dement. Tak to spravím takto. Dvojdvere. Nech to má nejaký efekt. Takto. Tu budú dvojdvere a tu budú tie sklá. Na zemi bude drevo. Fúha. Ťažký dizajn. Vyzerá to ako hlava pandy. Prečo mňa? Prečo moja hlava? My god. Uá. Ale už ideme hrať. Čo je zaujímavé, že máme tu 1 500 600 vecí, ale nemáme ani jedno drevo. Ach jaj. Prečo to nejde? Ešte som to neskúšal nikdy, ale už viem, ako to spravím. Oak sapling. Tak. A budeme mať drevo hneď. Ale ako trochu dreva by sa zišlo, tak či tak. Poď TPA Cept. On je taký milý, že on mi určite niečo dá. Zase. Aj mi volačo. Dobre celkom, áno, glass. Ten sa mi zíde. Drevo teraz, drevo. Aj to sa mi zíde. Čo to je? Lektvary. Sekra, diamanty. Tak na tomto serveri asi budem natáčať trochu. Asi viac. Častejšie. Vá. Bože. Ja už viem aj, že prečo. Ne. To som tiež dobre pohnojil. Počkať. Takto. Crafting table si podstavíme takto. Takto a takto. Z crafting table si spravíme jednu veľkú čestku. Takto. Teda áno, jednu veľkú čestku. Tu si dáme takto. Sem si pohážeme všetky veci. Takto, tak. A ešte aj torčky tu máme. A hlavne tie dia už musím zobrať. Rýchlo, lebo mi ich niekto zobere. Ne. Dáš to sklo? Ok. Ježíš. Nie tak. Ale no, tak dobre teda. Keď to tak chceš, ale ešte hľadám torče. Takto. Žer. A ja si spravím fakle vznútra? Či zvonka? To je dilema. Takto. Symetrické ožiarenie. Takto. To nepotrebujem, to si spravíme aj takto. Ten už mi tam stávaš, libárs, čo? Takto. No, že by. Už sa otvoríš. Ale už viem aj, ako to bude. Už mám úplný dizajn domu, úplne v hlave. Všetko. Takto. Tak, je super.
takto. Čo? Čo to je? What the fuck? To sa mi že fakt, že vôbec nepáči. Takto. No. What the fuck? Čo to robí? Toto. Neviem prečo, ale ako tomu šibe. Takto. Celkom útulné. Až na to, že ešte musíme spraviť podlahu a nejako to dodizajnovať. Ale to už asi spravíme na budúce. Takže takto. Lúči sa s vami Panda Heňo, takže čaute.